Čaute, čaute, ja som Vordix a včera som si akorát kúpil novú základnú dosku a napadlo ma, že by som to s vami odbalil. Tak poďme na to. Je to Crosshair 4 Extreme. Tak to sa nám naskytuje vlastne prvý pohľad. Máme tu takéto podrobnosti, alebo tie pikantné veci. A tu sa nám naskytuje náhľad cez plexisklo. A strašne sa mi to ľúbi. OK. Tak poďme dovnútra. Takže máme tu dve čierne kartónové veci. Poďme vytiahnuť. Tak. No, takže takto vyzerá. Čiže to je základná doska. K nej dostaneme. No, som tu späť. Prepáčte, ospravedlňujem sa, brat ma vyrušil. Takže otvoríme si teda tie pribalené veci a súčiastky. A máme tu hneď. Dostaneme USBčko, predlžovačku. Potom tu je na dve USBčka a FireWire. Tie tiež to sa zapojí do 80 pinových konektorov dvoch. Potom tu máme SATA káble. Na pripojenie harddiskov sú 3. Ne. Je tu aj štvrtý. Takže sú 4. Potom tuto v antistatickom vrecušku cez toto dovnútra moc nevidím, takže to neviem, čo je. Ďalej tu máme ďalšie. Neviem, čo to môže byť. Quick installation. No. Neviem, takže ďalšia vec. A tu máme nejaké redukcie, pravdepodobne. No, vyzerá to tak. Klasický kryt na zadok počítača. Potom tu máme pre AMDčka crossfireový kábel. Alebo neviem, že tak nejak sa to volá. Potom tu máme tie zip ties, neviem to povedať inak. Ďalej tu máme veľké vrecuško. A je to na dvojpinové. To sa nám bude pravdepodobne dať priletovať alebo niečo také. Máme tu teda manuál a vnútri niečo chrastí. Takže to je CDčko. A spojovacie nálepky, teda nie spojovacie, ale označovacie, napríklad na tie SATA káble. Áno, sú na SATA káble. Takže to máme takto a potom už len oné o zapájaní. Plus ešte Republic of Gamers nálepka. Tak. Takže, prezreli sme si to, čo bolo pribalené. Dáme to ďalej a ideme na samotnú základnú dosku. Otvoríme ju. Počkajte, sekundu, musím skontrolovať, či nemám na sebe statickú elektrínu.
To je nejlepší, abyste se vždy uzemnili, abyste si neodpálili ty obvody malé. Prichádza nám tu takéto. Strašně se mi líbí to červeno-čierne prevedenie. No, čo je toto? Fú, to je niečo nalepené. Prepravu voľnosť v grafike. Takže to si dáme naspäť. Potom tu máme takú nejakú nálepku, neviem, či ju vidíte. Tuto. To sa ale má uvoľniť až pred zahorením, pravdepodobne. A jak ju vybereme? Z tohoto. No, nebudeme ju vyberať zatiaľ. Tuto máme start a reset a zámky na cieľ, lebo teda to sú tu modomikácie na jadra, tlačítko. Toto je na zapnutie a toto je na reštartovanie. Tuto potom máme nejakú go button a vyzerá to fakt, že dobre. Samozrejme, ja som ju kúpil v zľave, bola v 50% zľave, takže neváhal som. A idem ju teda vložiť do počítača. Dúfam, že nebude problém s miestom. Tuto som si ho aj pripravil. Som vybral všetko. Skrinka je XGMATEC Asgard MIDI Tower. Zdroj mám Corsair G700W. A toto je moja bývalá základná doska. Už je v antistatickom vrecušku pripravená na predaj. Toto mám 4-gigovú rámku a mám ich dve. A to je tak asi všetko, ešte grafika. OK, majte sa, čaute, díky za sledovanie a odoberajte a buďte radi, že nás máte. Čaute.